Aké sú najnovšie správy ohľadom zdravotného znevýhodnenia, ktoré sa objavili v poslednom období? Cestovanie lietadlom pre vozíčkarov by mohlo byť čoskoro oveľa jednoduchšie. V súčasnosti rôzne americké úrady hľadajú spôsoby, ako zabezpečiť, aby vozíky mohli byť priamo umiestnené na palube lietadla. Takto by to mohlo v budúcnosti vyzerať. Nie je to úžasné? Predpokladá sa, že u niektorých aeroliniek by takéto miesta mohli byť realitou už na konci tohto 10-ročia, čo by výrazne pomohlo predchádzať poškodeniu vozíkov alebo ďalších zdravotných pomôcok počas manipulácie pri nakladaní do lietadla. Do kín prichádza nová rozprávka Wicked. Prečo ju spomínam? Pretože jedna z herečiek je na vozíku. Ani si nepamätám, kedy naposledy som videl rozprávku, kde by účinkoval niekto na vozíku. Takáto reprezentácia je veľmi dôležitá a prospešná. Jednotný európsky preukaz pre osoby so zdravotným znevýhodnením. Na základe nových pravidel EÚ bude zavedený nový jednotný európsky preukaz, ktorý zabezpečí rovnaké výhody pre osoby so zdravotným znevýhodnením celej